Na druhom dieli mojej prednášky Money to Pony on the Internet, v skrátenej forme Ponies on the Internet. Je to druhý diel, nie je to čiastočne opakovanie tej prvej, je tam veľa nových vecí, keďže vyšla celá nová séria Money to Pony. Veľa zaujímavých vecí sa udialo, prebehlo veľa konov, podobné veci. Chcem sa vás pýtať na začiatku, kto tu pozerá Money to Pony Friendship is Magic? Hore ruky. No nádhera. Keď som to prednášal pred rokom, boli tu dokopy asi tak 20 ľudí a zdvihli ruku myslím, že dvaja. Takže toto je o mnoho lepšia štatistika. Money to Pony naozaj nabralo na obľúbe poslednú času, vzniklo veľa komunít ohľadne toho. Brony v prvom rade, mám pozor zase, nasledovanie nevadí. Brony sa nerovná, keď vidíte niečo takéto, neznamená to automaticky priamo brony. Sú to brony z 4chanu, z boardu B. Tento board je veľmi neslavne známy na internetoch. To určite viete. Rovnako browniesi nie sú všetci furíci. Mám tam niekde ďalej štatistiky, ako to je, myslím, že pri furíkoch to vychádza tak, že každý tretí brownie je furík. Čo je dosť také zaujímavé, keďže na prvý pohľad to vyzerá, že brownies furíkov ani nemajú radi a furíci nemajú radi brownies. A koľko z nás tu bolo? Koľko máme furíkov tu na? Koľko máme furíkov tu na? Hore ruky. OK. Internet hovorí niečo iné. Keď uvidíte nejaké takéto štatistické slajdy, väčšina z toho pochádza z mojej štatistiky, ktorá prebehla, môjho dotazníku, ktorý prebehol na internete, z komunít hlavne 4chan, Ponychan, Funnyjunk, Brownies.cz samozrejme a podobných ďalších takýchto stránok. Keď sú také komunity, kde sa Brownies zdržujú? 4chan, tam to všetko vzniklo. Sú tam až doteraz, dokonca je tam založený vlastný board. Poďme sa to dnes niečo. Ponychan. Ponychan je board, ktorý je vyslovene určený iba pre brownies. Bohužiaľ, dosť často sa raiduje od 4chanu a podobne, je to také dosť nestabilné, ale sa s tým zabaví. Equestria Daily, informačný portál, v podstate postujú sa tam najnovšie správy zo sveta Money to Pony, o informácie o nových epizódach, informácie o podobných veciach. Je to tam zaujímavé. Brownies.cz a Equestria.cz. Brownies.cz je momentálne najväčšie československé fórum, čo sa týka Money to Pony. Ja osobne som moderátor tohto fóra. Momentálne máme na fórum niečo pod 700 členov, naše facebookové stránky majú okolo 800 lajkov. Aktívnych z tohto, takže naozaj aktívnych je asi tak 20%. Equestria.cz je pripravovaný informačný portál, v podstate bude sa jednať o Českú Equestriu Daily. Československá komunita, ako som teda povedal, áno, tu máme slajdy. CZ Brownies, je to trochu starý slajd, takto vyzerá Brownies.cz. Je tam, máme tam naozaj rozobraté čokoľvek, čo sa týka Money to Pony, máme tam rovno off topic, v ktorom je tiež iba Money to Pony, aj keď to nie je off topic. Máme shoutbox, máme dokonca IRCčko, vyzerá si takto, furt sa tam akože spamuje s kravinami, naozaj, je to dosť žumpa. Máme Mumble, tam nikto nechodí. Áno, toto je zraz, ktorý prebehol v Prahe. Bolo na ňom okolo 76 ľudí, myslím, nemám to tu napísané, nemám. Čo si nevšimáte? Bolo na ňom 76 ľudí, naozaj z Česka, zo Slovenska, prišli ľudia len kvôli tomu zrazu. Je to aj jeden z tých väčších zrazov, čo sa týka... Predbehli sme veľmi veľa amerických zrazov. Naozaj, ak si pozriete nightly roundupy na Equestria Daily, väčšina amerických zrazov spočíva tak 10 ľuďoch. A teraz sme tam poslali toto, že 70 ľudí na kope z nejakého Česka a Slovenska, čo ani nevedia čo kde je. Áno, toto je taký náš... My vždycky po zraze napíšeme na bolček niečo takéto. Čo je toto? Áno, v časopise Chili v augustovom čísle o nás vyšla reportáž o Brownies. Bola to reportáž z jedného z vyšehradských zrazov českých. Reportáž bola veľmi dobre napísaná až na ten názov, lebo ten názov znel Když se miluje kůň. Našťastie zvyšok článku bol už dobrý. Zvyšok článku bol už dobrý. Toto je administrátorský tím. Toto je Ondra Háb.
Toto je Devel, Mondrogar, nikto to nevie aj tak vysloviť. Kľudne ho volajte Mondrogar, ale Rotier. Je to úplne bežné, vôbec to nenaštve. Je to administrator, zakladateľ spolu s Flamingom. Toto som ja. Áno. Štatistika. Aký starý je priemerný brownie? Demografia. Priemer tu vychádza na 21 rokov. Mužské zastúpenie je asi 81%. Ako vidíte, takto, toto zastúpenie začalo to rovnako ako v anime komunite, že na začiatku na tieto istrochone podobne chodili naozaj skoro iba muži. Neskôr sa pridali nejaké tie ženy, ale ako keď si to všimnete, tak dneska je to zastúpenie rovnako. Je tam 80% z ľudí, 81% muži, zvyšní sú ženy a potom mimo ľudí javistky. Takže... ono je to tak narovnako. Sexualita. Brownies sú dosť obviňovaní z toho, že sú to gejovia, akože fakt chlap, ktorý pozerá rozprávky pre veľa detí, no musí byť teplý, nie? Toto je modrý, čo to je? Panel, bar, jak sa to hovorí? Stĺpec. Modrý stĺpec reprezentuje priemernú populáciu, údaje sú z Wikipédie, zvyšné sú z tej mojej ankety. 84% brownies sa označuje za heterosexuálov. Homosexuálov bolo menej ako homosexuálov dokonca u nás menej ako v populácii. Z nejakého dôvodu mám strašne veľa sexuálov. Brownies majú dosť veľký počet bisexuálov, sú tam aj pansexuáli, pre tých, ktorí nevedia, čo to znamená, je to isté ako bisexuál, iba trocha iné. Nechcem sa mi to vysvetľovať. Je to práve kvôli zastúpeniu furikov, keďže furici majú medzi sebou asi tak 50% týchto bisexuálov, pansexuálov, podobných ľudí. Že mám čo? Áno, čo máme ďalej? Áno, demografia, čo sa týka geografie. Väčšina brownies pochádza stále z Ameriky, Kanada. Je to tam najznámejšie, v Amerike väčšinou tieto trendy aj začínajú, je to dosť veľká krajina. Nechápem, prečo Austrália je taká obľúbená, v Austrálii také obľúbené, má je to polný. Nechápem, ale je to tak. Kony. Majiteľ pony sa spopularizovalo dostatočne na to, aby sa začalo zakladať svoje vlastné kony. Najznámejší je BrownieCon, koná sa v Amerike, koná sa dvakrát ročne, dvakrát ročne. V podstate letný a zimný zraz kon. Toto vidíte napríklad plagát. Prvý kon bol v roku 2011, zúčastnilo sa o 100 ľudí. Dnes, v júni bol ďalší kon, 4000. Zúčastnilo sa konvencie vyslovene pre majiteľ pony 4000 ľudí, čo je polka istrokonu. Skoro. Bola plná kapacita, ne? Hej, plná kapacita. Takhle. Áno, dostali sme sa s týmito vecami, po týchto konoch, podobne, samozrejme zalanoval to média, dostali sme sa do správ. CNN. As children of one generation start having kids of their own, toy makers often re-release, vintage toys to capitalize on nostalgia. So that's why in the past few years we've seen a number of toys return, characters from the 1980s. You can see there, my favorite strawberry shortcake. Then there was this one. That brings me to tonight's number, 1987, which was the year that the TV show Pony and Friends went off the air. 25 years ago almost. But the ponies are back. Ponies are back. Just aired on the TV network. Aj nudné. Galacon. Galacon je európska verzia BrownieConu, je to naozaj prvý taký väčší kon. Mal som možnosť zúčastniť sa ho. Konal sa tento august. Celková účasť bola niečo cez 500 ľudí. Lístky sa boli vypredané, komplette. Už naozaj my, keď sme brali lístky, tak sme brali medzi poslednými 20. Už kvôli tomu sme brali tak o niečo skorej. Potom sme ich posúvali ďalej. Áno. Galacon bol kompletne financovaný z toho, čo dali ľudia, čo na ten zraz plánovali prísť ešte predtým, ako sa vôbec konal. Vyzbieral sa 5000 eur, čo je 5-krát viac, ako plánovali.
je to naozaj dosť úžasné číslo a ako neskôr ukážeme, Nemci naozaj s týmto peniazmi nemajú problém. Prebehla tam aukcia, charity auction, všetky peniaze, ktoré vyzbierané, išli do aukcie. Predala sa tam tento sculpt, figurka z hliny vytvarovaná Luny. Hádajte, za koľko sa predala. Tí, ktorí vedia, tak mlčte. Hádajte. 1200. Ešte? Okolo 3000. Je to, ja nemám tu napísané, bolo to 1600, 1650. Ďalšie figurky, takéto drobná figurka Kany, to je, hopla, nie? To je, kde sme? Ale nie. Ešte. Figurka tohto poníka, maskota Galkonu, sa predala za ďalších, boli 3 myslím, jedna sa predala za 750, potom ju ten chlapík vrátil do tej aukcie iba tak, predala sa znova za 450. Prebiehalo to tam naozaj úžasne. Predalo sa jablko podpísané moderátorom tej aukcie, predal sa aj klobúk. Ja mám CDčko podpísané voice aktormi nemeckými. Za nejaké, neviem už koľko ani, áno, voice actor panel, áno, prebehol voice actor panel so švédskymi a nemeckými voice actormi. Celku zábavný, som počul, prespal som ho. Naozaj bol som tak unavený, že som lahol a ja som si išiel nastaviť budík, naťukal som si tam správne číslo, zaspal som bez toho, aby som ho spustil. Fursuit Making bola úžasná prednáška o fursuit makingu, naozaj presvedčilo ma to, že si spravím vlastný raz. Áno, toto sme tam našli, takéto auto kompletne polepené voníkmi. To bolo nádherné. Boli ich tam viacej ináč, to je také najpolepenejšie. Aj Half-Life tam bol. Áno, cosplaye. Toto je Derpy Goose, je to jedna z našej delegácie z Česka. Naozaj veľmi podarný cosplay. Flim Flam, to bol naozaj skvelý cosplayer, čo sa týka roleplayu, áno. Tak. Ja myslím. Toto je Flutter Guy a kde dokeluje, mal sem prísť. Prezlieka sa. To je, uvidíte ho naživo. Najlepšie je, že toto je ešte dobrá fotka, ale ten oblek, čo má, to je likra. Normálne to je relatívne to má normálnu sitú farbu, ale keď to odfotíte s bleskom, tak mierne presvitá. Áno, toto je úžasná mapa, podľa ktorej sme sa na Galakon dostávali. Nakreslil ju jeden domorodec, keďže sme sa naozaj stratili, bola zablokovaná cesta, cez ktorú nás chcelo poslať Google Maps. Ale našli sme to, aj na čas. Áno, otázka, prečo pozeráte My Little Pony, Friendship is Magic? Jak si sa k tomu dostal ty? Áno. Jak som sa k tomu dostal ja? Kde je? Numerion. Sú tu? Nej, hajzel. Jeden kamarát mi to ukázal, že aha, poníci, ja že ty vole, to je totálne teplé, akože viem, že ja nie som totálne heterosexuálny, ale toto je zúfalo teplé v živote. No si to pozrel a som moderátor Československého fóra, akože. Dobre, you watch a show for little girls? Prečo sa vlastne pozerá My Little Pony? Popkultúrne referencie. V My Little Pony nájdete kultúrne referencie na skoro čokoľvek. Star Trek, Indiana Jones, mám tu možno aj nejaké, áno, toto je Indiana Jones, Daring Do, bol to naozaj jeden z mojich obľúbených dielov, Sherlock Holmes, Pinky Lock. Vtipné scénky. Naozaj, My Little Pony je seriál pre deti, to všetci viete, ale čo sa týka humoru, nie je až taký detský, ako by sa od detského seriálu očakávalo. Super cute characters. Počkaj, to nie je taký. Podniky sú takým príjemným doplnkom k tomuto všetkému, k tomuto seriálu kvôli tomu, že dobre sa na nej pozerá. Je to jednoduchá animácia a aj tí dospelí môžu proste pozrieť si to, rovnako ako občumujú mačky na internete, tak pozerá sa no nie občumujú, to som veľmi zlé slovo použil, to som nemal v úmysle naozaj, nevadí. OST, originál soundtrack, My Little Pony má úžasný soundtrack, fakt. Čo sa týka, ja som počul, Approves, Awesome Plot,
Naozaj, bod je anglické slovo pre dej v seriáli. Samozrejme, niekomu sa to nezdá, niektorým ľuďom sa to nezdá, lebo toho deju tam je ho tam dosť. A ako je to, dá sa to pozerať len kvôli tomu deju, ale niektorým ľuďom proste si myslia, že ani moc nie. Ale je to tak. Áno, čo môžem povedať, pokiaľ ste My Little Pony doteraz nevideli, pozrite si ho. Poznám ľudí, ktorí si pozerali prvé 3 diely, aj tak sa im to nepáčilo, ale je to fakt asi 1%. Na mojej pôvodnej prednáške som presvedčil asi 3/4 sály na to, aby boli brownies. Tu je jeden príklad. Ďalší, no áno, viem, že organizátor tej sekcie tiež, bohužiaľ momentálne to nemôže byť. Čo tu máme ďalej? Kurník! Dones blind bagy, oranžovú tašku dones. Alebo nie oranžovú, ty vole, netuším. Dobre. Ako sa volá momentálne najväčší festival My Little Pony Friendship is Magic? To si pamätá, hovoril som to. Chronicon, dobre, kto bol prvý? Dobre, Ori. Ja som si uvedomil, že poznám fakt asi polku sály už. Zvláštne. Držím ti blind bag, donesie sa za chvíľu. Zabudol som ich. Blind bagy sú ináč také tie malé taštičky s random figurkami. History of boring stuff. Pozerajte aj staré série, majú tu plný Friendship is Magic, hore ruky. Really? Ja. No dobre. Neviem, ja som si to skúšal pozrieť, ja som doslova zaspával, to bolo totálne. Úplne staré. Neviem, aké staré, ja som videl nejaké, neviem. Z generácie 1, 2. Áno. Nie, to je zlé proste. A tu máme Flutterby. Nefotík s bleskom, poprosím ho. So you are going to love me! Staré série majú tu plný Friendship is Magic. Pôvodne My Little Pony je z 1981. Vyzeralo asi takto. Neskôršie série už sú také antropomorfnejšie. Milím si slova, som unavený strašne. Také, no, pockené, tu nebudem asi vidieť. To už by stačilo, ale chcem pridať zvuk. Neviem, či som ho ubral alebo pridal teraz, neviem. Ubral? Tak ho dám na maximum. Tak. Áno, My Little Pony Friendship is Magic vyšlo v októbri 2010. Momentálne, čo je vonku, sú 52 epizód druhej série, rozdelené do 2 sérií. Ďakujem. Ori? Fail. Naozaj neviem, čo v tých blind bagoch je, keď som to schmatol prvé 3 náhodne. Čo máš? To není Rainbow Dash. To je zelené. Nejaký radioaktívny poník. Nevadí. Takže My Little Pony Friendship is Magic. No. Prvé spomenutie bolo v článku End of the Creator-Driven Era in TV Animation. Hovorilo sa, že sa začne tieto detské seriály robiť hlavne podľa merču, podľa merchandise, najprv nadizajnujú poníkov hračky a potom podľa toho nejak to zaobalia veľmi zľahka seriálu. Lauren Faust to kompletne vyvratilo. Toto je Lauren Faust, the mighty creator. Naozaj, je to človek, ktorý stojí za prvou sériou My Little Pony. Dizajnovala niektorých z poníkov, je to producentka, čiastočne scenáristka, čiastočne sa zamerala do všetkého. Toto je jej OCčko, je to myslím, že neviem, či je vymyslené fanúšikmi alebo ňou samou. Áno, to je jej vlastne? Je to jediný uznávaný OC Alicorn, ktorý existuje. Ak niekto platí ako OC Alicorna, tak ste úplne lame. Áno, show naberá postupne na popularite a produkcia sa začína byť vedomá brownie community.
A tak, toto je video, dúfam. Čo je? Zvuk? Nedal. No. Počuli ste oficiálne vydaného videa, nejakého teasera na paródia na Equestria, jak sa volá pôvodná pesnička? Equestria Girls sa volalo toto, jak sa volá pôvodná pesnička? Ako? California Girls. Áno, California Girls. No, a ak ste, ešte raz to pustím, bolo tam spomenuté vyslovene slovo Rose. Toto vydal Hasbro, alebo Hub. A do médií sme sa dostali tiež. Toto je už zaujímavé. They're not ashamed to love a bright pink maid. Otherwise known as a growing number of men in love with the show My Little Pony. Yes, that My Little Pony. Since the reboot of the classic 80s cartoon debuted last fall, it's attracted a massive amount of male viewers. The fanboys have taken to creating pony art, posting fan videos on YouTube, and creating blogs dedicated to the show. How the hell did this happen, you ask? One brony sums it up, writing, quote, "First we can't believe the show is so good, then we can't believe we become fans for life, then we can't believe we're walking down the pink aisle at Toys R Us or asking for the girl's toy in our Happy Meal, then we can't believe our friends haven't seen it yet, then we can't believe they're becoming bronies too." Toto mi pripomína, že jak som sa raz v McDonalde hádal s predávačkou ja som sa kúpil Happy Meal a hádal som sa s predávačkou, že Pinkie Pie a Fluttershy naozaj nie je to isté. Doplnitlo, akože som hovoril Fluttershy a vytiahla Pinkie Pie. Pinkie Pie som už mal. Áno, séria 2 vyšla v septembri, Lauren Fass odchádza, Bronies očakávajú úpadok, ale to naozaj nenastal. Naozaj nastal ten opačný smer a koniec série sa naozaj už nedal poriadne označiť za rozprávku pre malé dievčatá. Už sa to naozaj podobalo na taký kreslený akčný seriál. Konieci sú rozšírení naozaj všade. Chcel som sem pridať ešte, no nevadí, to len to na budúce, nebudem vás spoilovať. Forčan, where it all began. Na 18.10.2010 board komiksový našlo My Little Pony Friendship is Magic na internete. Druhá epizóda je vonku a Cole si hovorí, že naozaj to nie je také zlé, ako by sa očakávalo. Oni si to pôvodne chceli pozrieť kvôli animácii, lebo My Little Pony Friendship is Magic prišlo úplne s novou animáciou, netradičnou, aj čo sa týka pre poníkov, aj čo sa týka techniky, lebo flashová animácia nie je až tak používaná v animovaní rozprávok. Hejte si na to. Objavilo My Little Pony Beef. Poníci naberajú na popularite na billboardoch, tu vidíte graf. Zima 2010, poníci začínajú byť otravní, neskutočne. To ešte aj ja som si to hovoril, lebo naozaj na Forčane sa nedalo nájsť nič iné, iba poníky, všade. Hejteri začínajú postovať do pony tradov gore a porno, bronies tolerujú. Každopádne 26.2.2011 sa objavil prvý Roach Mode, ktorý banoval za to, že niekto postoval poníkov, a keď to nebolo ešte proti pravidlám. Deň na to sa zaviedol oficiálny ban na všetkých boardoch, na hociaké poníky. Ten, kto postoval poníky, dostal ban s odôvodnením Pony slov a bol v Kelly. Stalo sa to kontentom Bronies are asleep, post ponies. Na Forčane sú zabanované dokopy dve veci, teda boli, už poníci sa odbanovali. Dostali tam bolo zabanované len detské porno, nič viac. Bronies sa dostali na úroveň detského porna. Kde žijeme? 1.3.2011 bol prvý raid na Ponyčan, ktorý som spomínal, bol organizovaný moderátor z Forčanu. 1.3. o niečo neskôr aj na Bčku, to mi tam chýba. Nechápem, čo som tam chcel dať. Roach Mods prebiehajú doteraz.
naozaj aj nedávno bol na Bčku sa tiež asi pred 3 dňami sa banovalo za polný content. Ja som schytal ban, našťastie dynamická IP, takže vyťahnuť modem, zastrčiť naspäť. Jej! Unbanned. Áno, 16.2.2012 vznikol MLP board. Bol veľmi podozrivý, pretože 3 roky predtým, 4? Neviete nikto? Na 1. apríla sa spustilo Furboard pre furikov. Tento board vydržal myslím, že 3 dní a potom všetci užívateľia bez rozdiel, čo na ňu prispeli, hromadný ban. Pomohlo to, čo sa týka vyčistenia porčanov od furikov, každopádne ľudia sa obávali, že toto isté plánujú spraviť aj s brownies. Áno, toto je ospravedlnenie od Muta, že ponies, we fucked up and turned our back to one of the largest subcultures in Fortune's history. Friendship sure is magic. Hej, Mighty Pony postupne prerastá do Pony Trade Simulator, chcel som sem dať a organizátorka sekcie mi povedala, že to sem tam naozaj nemôžem dať, takže bohužiaľ. Každopádne priemerný content na ponyboardoch, akože naozaj Fortune je spodina spoločnosti. Je to a zároveň najzaujímavejší board, ktorý na internetoch existuje. Season 3, dátum vydania. Áno, Hasbro nedávno poslal úžasnú vetu, že o 30 dní zverejníme, o 30 dní releasneme dátum releaseu My Little Pony Friendship is Magic 3. séria. Prečo nás vytrolili týmto, každopádne sme z toho relatívne nadšení. Takto, kto si vyslovene neželá vidieť spoilery na 3. sériu, presne má spraviť to isté, čo je to niekto, komu to vyslovene vadí ešte? Nie je to také hrozné. No dobre, nikomu? Poď! Objavili sa takéto obrázky, je to Crystal Kingdom. Toto nie je isté, či je to vyslovene oficiálny art. Toto je potvrdené ako oficiálny art, toto nie. Ale zobrazuje to Ponyville akoby postapokalypticky. Vidíte všade pavučiny, dlho sa toho nikto nedotkol, myslím, že je to ten Raritin butík, áno. Vyprahnuté všetko. Áno. Čo sa zve? Trixie! Vráti sa Trixie! Na to sa naozaj teším, Trixie je naozaj môj obľúbený koník. Áno, má sa vrátiť áno, bolo spomínané niečo v zmysle, že Fluttergeist sa má... Tohle som zabudol. Ja som si nechal poznámky na stánku. Fluttergeist sa tuším premeniť na draka, či čo sa má? Neviete niekto? Ty vieš všetko, vždycky. A to sa nešpojilo. Tak nič, toto vám. Áno, má sa vrátiť Octavia, má sa vrátiť Luna, to je čo ešte? Zabudol som, prepáčte. Ktorý poník, máme tu plný, prečo by sme Magic je váš favorit? Twilight! Spitfire, fajn. Discord! Vinyl Scratch, no Vinyl Scratch je veľmi populárne. Spike! Je to naozaj rôzne. Každopádne, koľko mám ešte času? Ty vole, už sme za polovicou. To je zlé. Twilight Sparkle. Vyzerá si tak... Nie, tak nie. Vyzerá si takto. Je to hlavná postava My Little Pony Friendship is Magic. Je to nerd strašný, je posadnutá učením, naozaj sa to prejavilo v niektorých epizódach, keď kvôli tomu, že nemohla napísať list princezny Celestie. Clock is ticking! To je ešte úžasná scéna. Je to také tiché. Repraky sú dobré. Víš ho tu. Dobre, to by je stačilo. Bola to vlastne náražka na Happy Free Track? Áno, bola. Zase raz hudamien.
vyzerá asi takto. Je to workoholik. Je to workoholik. Naozaj strašne veľa, strašne populárny je Apple Cest, Big Macintosh z Applejack. Neviem, prečo je to také populárne. Neviem, prečo som aj toho fanúšik. Áno, interesting fact. Cider, ktorý Applejack robí, cider pení iba keď má v sebe alkohol. To znamená, že cider, ktorý bol zobrazený My Little Pony Friendship is Magic, nebol nealkoholický. To znamená, My Little Pony Friendship is Magic sa obsahuje alkohol. To znamená, nemalo by to mať rating PG, ale niečo mnoho, nie PG. Everyone, malo by to byť minimálne rating PG. Všetko, áno. Toto je oficiálne niečo, čo poslal Hub na stránku. Applejack is country pony would grow up on her... budem to prekladať. Applejack je country pony, ktorý vyrastol na svojej farme so svojím manželom Big Macintoshom a jej dcerami Apple Bloom a Granny Smith. Je to tam... Neviem, či to už nestiahli, každopádne ešte pred 3 dňami som to pozeral, furt to tam bolo. Som to mal zazumované už zase. Rainbow Dash. Skoro najlepší poník. Je strašne populárne o nej hovoriť, že je lesba. Je to kvôli jej dúhovým vlasom, kvôli jej strašne tomboyish vystupovaniu a kvôli tomu, že v podstate furt trávi čas Applejack, áno. Zmemenizovala hlášky ako 10 Seconds Flat a 20% Cooler, naozaj dosť populárne v brownie komunite, taktiež pojem Wing Boner. Ak si všimnete na tomto videu, áno. A prečo to video nejde? Ešte, že by... Oh my god! Look at all this porn! Swag! Kde mám to? Prečo to video nejde? Škoda, lebo v jednej z epizód Pinkie Pie začala spievať a má na sebe také sieťované pančuchy. V Rainbow Dash, predtým ako začala spievať, keď dala normálne, ako ona začala spievať? Keď sa ukázala. Pinky. Je to strašný fourth wall breaker, čiže interakcia s divákmi. Často sa prirovná k Deadpoolovi. Áno, počítala. To je jedna z takých scén. Časté funwork s Pinky je Pinkamína. Poznáte túto hru, nie? Čo sa vyťahujú jablka z takého hrnca veľkého. To je iba nudné staré jablko. Sú tam omnoho lepšie veci, ako napríklad žiletky. Fluttershy. Najmužnejší poník a najmužnejší strom. Často sa teda aj takto zmužňuje. Rôzne verzie vznikli, Flutterguy, Butterscotch, Fluttershy. Není tu žiadny organizátor sekcie, dobre, není. Je to aj strom. No, Fluttershy. Fluttershy's not a tree, silly. What's going on? Rainbow Dash thinks Fluttershy's a tree. I do not think she's a tree. I was just... Did you say she was a tree? No. Well, yes, but not exactly. I know she's not a tree, right? She's not a tree, Dashy. I'd like to be a tree. Flutter 3 sa skanonizovalo v druhej sérii, keď Fluttershy sa potrebovala zamaskovať za niečo a... You too, Fluttershy. Come on, let's go. Fluttershy is canon. Áno, Rarity. Rarity nie je zrovna môj obľúbený poník, už je to krajčírka. A jej element, čo sa týka elementy harmonie, že vraj je to generosity. Štedrosť. Toto je záber z jednej zo sérií. Aj
Ak ste ten face nepostrehli. To je screenshot z oficiálneho seriálu, normálny. Sám som screenoval. Je Cutie Mark. Naozaj, akože, hovorí sa, že sú to diamanty, ale podľa mňa... Oni už ma už poznajú, oni sú zmierení s tým, že ja som mám vždycky. Trixie! Sorry. Áno, to je pravda, on vedel. Ja som ti to hovoril predtým. Trixie, the great and powerful. Goddess. The best pony ever. Je to... Can't prove it wrong. Je to mag. Twilight, but... Neviem, je to proste moja obľúbená postava. Ja mám strašne rád v seriálu také vyťahovačné postavy. V reálnom živote tých ľudí nemám rád, ale v seriálu sú väčšinou moje obľúbené. Kto to povedal? Áno, rodičia Twilight Sparkle vyzerajú takto, boli zobrazení v seriáli. Jej matka mala hviezdičky, jej otec mal takýto mesiac a Trixie kombináciu. Takže dosť sa diskutuje o tom, či Trixie náhodou nie je sestra Twilight. Vidíte to? Asi áno. Dobre. Ďalšie, o čom sa diskutuje, že či Trixie náhodou nie je komunistka. Cutie Mark Crusaders. Áno, toto je Scootaloo, toto je Sweetie Belle a toto je Apple Bloom, a.k.a. Dictionary and Chicken. Áno, oni... Je to spolok založený vyslovene za účelom nájsť si svoje cutie marky. Cutie marky sú... Viete, že to sú cutie marky? Dobre, super. Každopádne v českom dubbingu to bolo úžasne preložené ako značky. Potom v jednej pesničke Cutie Mark Crusaders song sa potom spievalo: My všichni chceme svoji značku. Maybe that's our special song. Agree. Derpy pôvodne vznikla ako úplne náhodná animačná chyba. Jej meno vzniklo na 4chane v jednom trade, nie je oficiálne, pôvodne oficiálne bolo Dicidu. A v 2012 Derpy skončila... Ako? Alebo si proste animátor spravil srandu a dal voči nejakému... Hej, to je tiež možné, ale hovorí sa, že to bola skôr chyba animačná. Ono ich tam takýchto viacej, často po nikom chýbajú ruky, nohy, podobné veci. Čo? No ruky, no. Ruky im chýbajú všade, ale... Derpy 2012 Derpy skončila cenzurovaná kvôli tomu, že ako náhle získala hlas a teda stali sa skriptovaný charakter, ľuďom nejaká šialená mamička sa ozvala, že to uráža mentálne postihnutých ľudí a musela sa cenzurovať. Každopádne vyzerala potom asi takto úplne normálnymi očami, ale internet si myslí, že je takto vtipnejšia aj tak. Áno, ďalšie postavy, ako napríklad Discord, sú veľmi obľúbené. Discord a dubovali na ten istý, čo duboval Q. Viac o takýchto podobností Mighty Pony a Science Fiction bude o koľko hodín? O druhej. O druhej. Prednáška Tunak Creepyho. V sci-fi sekcii tam dole. Áno, Q a ďalej napríklad Zekora, Spike a tak ďalej. Monification. Áno, Rule 34B. Rule 34 znie, že čo existuje, tak z toho je porno. Rule 34B. Čo existuje, z toho je My Little Pony Friendship is Magic Remake. Áno, blind bag question or something. Menujte niečo. Áno, toto bohužiaľ budem musieť zrušiť. Blind bag hodím iba tak do davu, lebo toto som nedorobil. To som teda hodil nemoc do davu, ale nevadí. Neviem hádzať. Áno, napríklad Rainbow Scout. Toto je rozhovor s Gabe Newellom,
zakladateľ firmy Valve, CEO, tiež návrhár hier Team Fortress 2, Half-Life, Portal a podobne. A ktorý ide počítať do dvoch? Zvrčanie podaj. Ešte strieľa Pinkie Pie. Stačilo? Payslow.com. Mám tu internet? Mám, dobre. Nemám čas. Prepáčte. Once Upon a Pony, toto bol anime board na Bčku, ktorý raz sa Mood proste rozhodol, že vytrhli Ačko s tým, že tam začne postavať poníkov. Samotný Mood. Here, there's some anime. Áno, Anime Fest, konkurencia Istrokonu. Naozaj v Hydri majú Rainbow Dash. Opakujú sa tam viacelé hydre, jeden z nich, šanca je asi tak 1:20, že sa vám zobrazí Rainbow Dash. Každopádne nepovolili vám tam prednášku o poníkoch, lebo Anime Fest je iba o anime a poníky nie sú zločne japonské. Na budúce to nazvem Anime versus My Little Pony, alebo Anime My Little Pony a budem prednášať toto isté a poviem tam ešte, že majú oči jak v anime a bude. Nikto to nehovorte. Áno, takéto sa tam plagáty rozvešávali, na Adviku sa rozvešávali takéto plagáty, na iných konech majú poníky, my máme draky. Ja som tomu privedol, poníky sú lepšie. Niekto mi to potom sa snažil strhnúť, ja som to tam znova nalepoval. Opravdu? Určite? Co chudák Spike? Anime! Nemôžem, toto je scéna z Dead Note, titulky sú úplne rovnaké. Nemôžem uveriť, že môj syn, ktorý je tak seriózne, by robil niečo také a pozeral sa na takéto druhy magazínov. That's normal for 17-year-old. Pôvodne v tomto čatu to nebolo nejaké porno, alebo čo, neviem. Fanworks. Musím pridať, mám 10 minút. Najoddanejšia, áno. Počkajte, preklikám to trocha, to sú nezaujímavosti. Tumblery, áno, pekné, nepáči sa. Tento je môj obľúbený Tumblr, Ask Japplejack. Robí ho chlapík s prezývkou Hot Diggity Demon. Spravil taktiež MOV sériu, ak ste si všimli tú Rainbow Dash, čo tak vystrelila krídla. Svak. Tak to tiež je animácia od Hot Diggity Demona. Áno, často trolí ostatné blogy, keď im píše takéto veci. Hey, it's my brother who's totally bitch and everyone knows you're lazy as shit and never seen me do any work on this fair. Now I'm doing all the shit myself, thanks you for nothing. Potom blogy responduje sa takto. Áno. Jedna z animácií. Chcel som to púšťať celé, ale zase to neodhadol. Fan animácie. Stal nejaký plišák. Takéto plišáky sa tiež predávajú na eBay v rádoch 100 €, niekedy aj viac. Áno. A ako by bolo My Little Pony, kebyže bol reálnejšie? Neviem, čo to je. Zabudol som. Áno. Literárna verzia, je to revival z takého strašne starého meme. A tak ďalej. Je to, áno, grossy and entertaining. Vždycky tí, ktorí sú na mojich prednáškach, všimol som si, že tváre na mojich prednáškach sa naozaj dosť často opakujú. Že dosť ľudí, čo tu sú, aj som spoznal práve zo svojich prednášok. Tam Creepyho napríklad, aj viac ľudí takým spôsobom. Takže už niektorí z vás si určite zvykli na to, že moje zakončenia prednášok bývajú také not suitable for everyone. Grossy and entertaining. Áno,
áno, z tej mojej dotazníku, čo som robil, vyšla mi bola otázka, are you attracted to My Little Pony characters? 61% odpovedalo, že nie, 17% že áno, čo furici, 22% sa nechcelo vyjadriť, tak neviem prečo. Rôzne tumblery, áno, sú rôzne tumblery s dosť zaujímavými názvami. Väčšina z nich bol... Áno. Tieto tumblery dostali dosť rýchlo ban, takže nebudem ani o tom hovoriť. Rozdiel to tumbler naozaj na dva tábory. Jeden z nich, ktorý má rád My Little Pony a druhý z nich, ktorý má veľmi rád My Little Pony. Na tumbleri už nenájdete blok, ktorý by nebol infikovaný poníkmi, naozaj. Ja jeden znám. Fakt? Tak je už mŕtvy. Dosť často sa tam... nejaká kravina. Toto je Lyra Plushie. Veľmi populárna Lyra Plushie. Každopádne nejedná sa o to, čo si myslíte, je to samozrejme tulec na šípy. Prípadne sa jedná o pencil holder alebo obal na laptop. Áno, ohľadne gore. Áno, čo sa týka gore, to násilie, čo z filmov, hrách podobne. Toto sú štatistiky, ako im to vyšlo, musím sa poponáhľať, prepáčte, že to... Veľmi populárna fanfiction Cupcakes. Je to asi najznámejšia fanfiction, by som povedal, aj medzi tými, ktorí sú safe horror kompletne. Je to práve, ako som spomínal, na Pinkaminu. Pinkie Pie sa rozhodla, že začne robiť cupcakesy a že začne stiahovať poníkov nie z kože, iba cutie marky, že im vyreže. Začne si z toho robiť plášť, odreže im krídla, chvíľu ich mučí, potom ich napečie do mafínov a mafíny predáva. Na toto fanfiction bolo spravené dokonca aj niekoľko pesničiek. Moja obľúbená 20-minútový song, kde sú v Cupcakes kompletne celé prerozprávané, dokonca ešte aj s niečím ako popredu, že ako to začínalo, kvôli čomu to začínalo od Tarbyho. Má sa spraviť ešte teraz remastered verzia, bohužiaľ Ivory spoiluje, že sa asi nestane, že Tarby sa na to vykašle. Áno, blok Little Miss Rarity. Videl som, čo si robila Pinkamini a Diana Pike, videl som tvoj Tumblr. Potrebuješ pomoc. Áno, Scuttle Off of Pain je ďalšie takéto fanfiction. Nachádzajú sa v tomto tieto tri veci použité v dosť nechutnom význame. Tých, ktorí to zaujali, tých sa to nájdete, nebudem tu o tom rozprávať. Áno, to by bolo všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Ak vás chcete kontaktovať, môžete na e-maili live150@gmail.com. V prípade, že chcete nejaké zdroje, podobné veci, prípadne tú moju strojicelu. Brownies.cz, internetové fórum, naozaj Brownies, zaregistrujte sa na Brownies.cz, sme veľmi aktívni, robíme často meetupy, včera bol jeden, čo sa zúčastnilo a tak ďalej. Čo? Ale zapol sa na jednu vec.